prosím, ale povedzte mi, bola už načatý niekedy taká svadba, aby na nej boli spokojní všetci so všetkým? Tradičná čakanská svadba. Svadba na Čake sa konala v čase voľnohospodárskeho pokoja, vo Vašiankovom období, vo Veľkej noci alebo na jeseň. Bývala tradične v pondelok alebo útorok, aby hostina pri donášaní darov mohla byť v mesité dni. Bola rodinnou záležitosťou, pretože všetci účastníci boli zviazaní určitým príbuzenským putom. Či už to boli pozvaní hostia, družbovia, starejší, zásedky, gazdiné, chlapi, ktorí robili komorníkov, alebo inak pomáhali. Aj napriek tomu sa do svadobných príprav zapájali aj známi a susedia. Do svadobného domu prinášali maslo, vajcia, cukor, múku a iné suroviny. Pri ďalších svadbách si to navzájom oplácali. Svadobné prípravy. Žiadna svadba na Čake sa nezaobišla bez pálenky a vína. Bolo potrebné pohostiť svadobčanov, uličanov, divákov pri kostole, dať svadobnú výslužku. Na čakanských svadbách nesmelo chýbať ani sladké pálené. Robilo sa 2-3 týždne pred svadbou. Recept na prípravu bol rovnaký. Základ tvoril kryštálový cukor, vlažná voda a domáca pálenka. Na fľašku sladkej pálenky sa uviazala ružová mašlička, prizdobená krušpánom. Fľaška domácej pálenky bola ozdobená bielou mašličkou. Na svadobný stôl sa ukladali vždy dve spolu. Týždeň pred svadbou sa v obidvoch svadobných domoch u nevesty i u ženícha zišli ženy z najbližšej rodiny gazdiné. Robili halušky, čiže rezance do polievky. Vyvalkané cesto aj niekoľkokrát kontrolovali, či je dosť tenké, a potom ho všetko ručne krájali. Bývalo veselo. Žartom a prekáračkám na účet budúcich manželov a svadobných rodičov nebolo konca kraja. Zvyklo sa hovoriť, jaké to bude veselie, keď sa na ňom budú jesť týždeň staré halušky. Alebo, neboj sa, Mara, však my ťa na tom veselí riadne ospôsobíme. Keď bude málo polievky, dolejeme vodu. Súčasne sa prostredníctvom družbu uskutočňovalo pozývanie rodiny na svadbu. Nebanujte, moji milí priatelia, že som do vášho príbytku vstúpil. Nie z vôle mojej, ale z vôle Pána Boha. Skazuje vám Vinco Bielik, že mu Pán Boh požehnal syna, ktorý chce do stavu manželského vstúpiť. Nakoľko to on sám učiniť nemôže, musí si povolať najprv Pána Boha, potom kmotrov, švagrov a iných priateľov, aby ho odprevadili do chrámu Pána, z chrámu Pána, do príbytku jeho, kde sa vám budú jedlá a nápoje podávať. Ak sa vám nemôže on sám oslúžiť, nech sa vám oslúži Ježiš Kristus v kráľovstve nebeskom. Pochválen buď Ježiš Kristus. Ak hovoríme o čakanskej svadbe, musíme rozlíšiť civilný sobáš a cirkevný sobáš, teda samotné veselie. Týždeň pred cirkevným obradom, utorok alebo vo štvrtok, sa uskutočnil civilný sobáš na Matrite v plavých vozokanoch. Zúčastnil sa ho mladý pár, svedkovia a zopár najbližších príbuzných. Do vozokán sa išlo na voze s konským záprahom. Kone a voz boli vyzdobené stužkami, ružami z kedového papiera a krušpánom. Chystanie svadby vrcholilo posledný týždeň, kedy sa pripravovali svadobné jedlá. Muži robili zabíjačky, zabili prasa, niekde aj teliatko a nachystali mäso. Ženy zakúrili v peci, piekli tradičné čakanské koláče, baby, syrové oslúchy, brány a domáce líteše. Boli určené nielen svadobčanom, ale aj na rozdávanie. Deň pred svadbou sa robili posledné práce. Donášali sa od susedov stoly, stoličky, taniere, poháriky a štamperlíky. Večer, keď sa skončilo nosenie darov, gazdené rezali, obárali a čistili sliepky a kohútov. Na
druhý deň z nich uvarili svadobnú slepačiu polievku. Svadobný deň. Hostia sa zišli zvlášť v svadobnom dome mladej nevesty a zvlášť u mladého zaťa. Pri vchode družičky pripili mužom na kabát pietko a ženám na hruď rozmarín. Do nevestinho domu prišiel aj ženík so svojím starejším vypýtať nevestu, či môžu odtrhnúť ružu zo záhradky. Starejší bol krstný otec každého z mladomanželov. Popri neveste a ženíchovi boli najváženejší hostia na svadbe a zároveň boli svedkami pri cirkevnom obrade. Úlohou krstnej matere nevesty, zásedky, bolo sprevádzať a ochraňovať nevestu po celý čas svadby v kostole i pri čepení. Drahí rodičia, prvnež sa z príbytku tohto odoberieme do chrámu Pána k vykonaniu kresťanskej povinnosti, dovoľte mi, aby som sa vám v mene vašich detí srdečne poďakoval za všetky dobrodenia, ktoré ste im až podnes preukazovali. Iste vám preletia myslou všetky tie starosti a trápenia, ktoré ste vy a vaše rodičovské srdcia znášali. Pred vami stoja vaše deti, ktoré vám zo srdca ďakujú za rodičovskú lásku, ktorú ste im preukazovali. Ak sa vám oni za to odďačiť nebudú vedieť, nech sa vám odďačí milostivý Pán Boh, nech vám dá veľa zdravia, aby ste sa dlho tešili z detí, vnukov a aj pravnukov. A či, milé deti, poklaknite na kolená pred svojich rodičov, aby vám udelili rodičovské požehnanie. Postaňte. A či, milí svadobníci, sa mene Božom odoberieme do chrámu Pána k vykonaniu slávnostného sobáša. Domu mladej nevesty podľa starodávnych tradícií išli na čele z prievodu družbovia. Mali chrániť ženícha a nevestu pred zlými silami, ktoré ich mohli cestou do kostola stretnúť. Sprievod od domu mladého zaťa išiel na čele s družbou a družičkou. Na kostolnom dvore sa navzájom počkali a potom spoločne vstúpili do kostola. Keď ju Mária sa vžiali do svojich rúk, ber srdce blúdiace, budí ospíva duši prosiacej. Mária, Mária, keď mladý pár vychádzal po sobáši von z kostola. Ale boli svadby, kde sa spievala iná pieseň. Išlo o prípady, keď sa vydávala dievka alebo ženil mládenec, ktorého otec sa nevrátil z frontu. Takýto mladý pár vyprevádzali piesňou, v pustom šírom poli samotný hrob stojí.
Nechodí tam nikto, len vetríček z hory. Ten ho opatruje, ten ho ochraňuje, však ten, kto tam leží, nikdy viac nepríde. Po skončení sobáša na kostolnom dvore ponúkala zásedka mladý manželský pár rozkrájaným jablkom, aby boli v život krásni ako jablko a boli vždy spojení v láske a vytrvali v šťastí i nešťastí. Ostatní ponúkali prizerajúcich sa ľudí koláčmi, babami, bránami, pálenkou, vínom. Na čake sa dodržiaval starý svadobný zvyk. Ak si bral čakanskú dievku mládenec z inej dediny, dievka sa vydávala na vidiek, mládenci pred kostolnou bránou prehradili cestu reťazov, previazali reťaz. Sprievodca zastavil a po krátkom dojednávaní musel ženík za nevestu mládencom zaplatiť. Svadobný sprievod cestou od kostola k budove fary spieval rôzne svadobné pesničky. Najznámejšia bola táto. Ženích, nevesta a svedkovia potom išli na faru zapísať sa do farskej matriky. Svadobný sprievod zostal na ulici pred farou. Tu na nich čakali muzikanti, ktorí hrali, a svadobčania sa pustili do tanca. Po zápise sa svadobný sprievod odobral do domu nevesty. Ženy a muži ponúkali dedinčanov, ktorí stáli pred domami na ulici a pozerali na mladú nevestu. Muži mali v rukách fľašky s pálenkou a na nich nastopnuté brány. Z takto ozdobených fliaš ponúkali prizerajúcich. Každý, kto si upil z pálenky, si odštipol kúsok z brány. Manželia v tomto našom príbytku. Nech vám dá Pán Boh zdravia, šťastia, hojného božského požehnania a aby sa vám splnili všetky vaše tajné želania. A do roka, aby ste mali aj proroka. A tu vás ešte čaká jedna prekážka, ktorú musíte prekonať. Alebo uhádnuť. Keď neuhádnete, mladí zaď musí riadne buksu zatriasť a zaplatiť poriadne. No, nech sa páči. Dvojičky! Ďakujeme. Mám sa opoštovať z tohto medu, aby váš život bol takýto sladučký. Jako holub svojmu páru sedá, tak aj časté žitečky si žiada. Tak aj mladomanželia. Nech vás láska blaží a spory nedelia. Nech máte celý život taký šťastný a sladký, ako bol tento medík. A ja vám ešte dám tento tanier do šťastia. A keď sa vám rozbije, aby ste mali toľko šťastia každý deň, koľko bude z neho črepín.
Nech sa vám páči. No, a toto musíte ale poupratovať. Drepy prinášajú šťastie. Nech sa páči, mladá nevesta, drž, tu máš metlu s takou dobrou hrubou rúčkou. Aby je pridržať, nech sa páči, pozametajte. Ukáž sa, jaká je šikovná nevesta. Milí rodičia, statočne vám odozdávam poklad, ktorý ste mi zverili. A však nie v takom stave, ako ste mi ho zverili, mládenca a pannu, ale muža a ženu. Oni si pred oltárom Božím slúbili lásku, vernosť a pobožnosť až do smrti. Príjmite ich prosím s láskou do príbytku svojho. Nech vás Boh žehná. A my ostatní príjmeme pozvanie k svadobnému stolu. Nech sa páči. Ideme, ďakujeme. Na čapke bolo zaužívané dívať sa na veselie. Deti aj dospelí stáli na ulici pred svadobným domom a pozorovali dianie na svadbe. Všetko si pozorne všímali a hodnotili. Aké má nevesta šaty, či nemá brucho. Bolo pekným zvykom, že mladý pár spolu s družičkami a družbami hneď po príchode z osobáša ponúkali uličanov koláčmi a pálenkou. Nemohli vynechať nikoho z prítomných. Každý, koho ponúkli, zaželal novomanželom šťastný manželský život a do roka proroka. Osobitný význam a dôležitosť mala svadobná večera. Na začiatku nevesta odovzdávala dary. Svokrovi košelu, svokre ručník alebo látku na šaty, švagrinej čepák. Každý darček položila na tanier a družička ho odovzdala členom novej rodiny. Dôležité bolo aj stolovanie. Za vrstolom sedel mladý pár, vedľa nich z oboch strán krstní rodičia, hlavná družička a družba, a potom ostatní veselníci. V takomto poradí boli aj obsluhovaní pri nosení jednotlivých pokrmov. Svadobná večera mala svoje ustálené zvyky. Ku každému jedlu družba najprv zavinšoval a až potom ho položil na svadobný stôl. Čakanské svadby boli spevavé. Veľa sa spievalo hlavne počas večere. Skupiny ľudí sediacich za stolmi si vzájomne kontrovali. Na jednom konci spievali ťahavé pesničky, na druhom zasa veselé. Obľúbené boli tzv. Prekáračky medzi mužmi a ženami, ktoré boli v mnohých prípadoch aj dvojzmyselné. Večera! Milí páni, principáni a celá svadobná ríša, keď Pilát Krista Pána na smrť odsúdil, umyl si ruky. Preto aj vy, ktorí tieto dary užívať budete, umyjte si ruky a do misky 100-200 korún hoďte a na Pána Boha nezabúdajte. Jeden, jeden,
naše pani kuchárky, aby ste od nich tieto dary vďačne prijali a na Pána Boha nezabúdali. Požívať budeme, na Pána Boha nezabudnime a sa pomodlíme. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A ako sa patrí zablahoželať mladým manželom? Jaký zahlavný? No, vypíme si poháriky a pripíme na vaše zdravie, šťastie, na dlhé roky. Nech sa vám darí v budúcom živote. Všetko dobré, na zdravie. Na zdravičko. Táto slepica, masná, veľmi samopašná, zletela s pántou veľkou šantou do kuchyne. Keď jej gažnená žrať nedala, hrnce misky potrepala. Preto aj naša mladá nevesta je veľmi chytrá, neskoro ide, chytro príde, preto ešte dneska hore nohami obrátená bude.
ešte nesiem pred tvár vašu túto voňavú pečenku. Hovoria, že ju chorí trhali a na misku pocápali. Vy si na nej dobre pochutnáte a prsty si pooblizujte. Ženy, dopíte si, aby ste mali voľačo v hlave. A borovka, zelená je borovka, čím sa ešte nevydala tá moja frajerka. Čím sa ešte nevydala tá moja frajerka. Ešte nie, ale nedaleko pod starou hrobou svedával som s pannou Hrdou. Išli tade dvaja furmani, aj to boli jej starodávni frajeri. Len jednu noc s ním spala, jedna kyslo žiadalo. A preto aj vy, mladé ženy, ktoré s mužmi spávate, nečas ráno kyslé žiadajte. Stala sa veľká galiba, ale veľká. Naša hlavná gazdina si ruku ovarila, pozrite. Usilovala sa vám navariť čo najlepšiu polievku. Ale na to z kuchyni z hrnca z polievky vyletela jedna sliepna. Hrnce misky potrepala. Ale gazdina chytila ho, šmarila ho naspak do tej polievky, už a tak si ho na ruku ovarila. No ale čo, náš radovný otec taký žgrhožilom, ja ho poznám. Má kone, parádny hintov má, ale doktorovi ho nezobral. Ani do tej kránka si ho nezahlásil. No čo teraz? Tak vás prosím, milí veselníci, keby ste prispeli do tejto malej vareky, taký malý príspevok, taký malý grošíkom. Keď nemáte malé, ale tie veľké papierové môžu. To bude štedré. Rada budete štedré. No považte. Ešte považte. Toho máme dosť. Tak? A ktoré sa slnca ujaj boli, ja ho robím. Ja ho robím.
Vymenil pán víno z vody na tej galilejskej hody, v galilejskej káne, v tom kamennom žbáne. Ja oniesem v sklenici z bielikovej pivnici. Není ono tokajské, ale veru ozajské. Vôňu má jak rozmarínček a chuť ako medovníček. Preto páni, paničky, pite z tejto skleničky, vy vám neschnú jazyčky, ktoré tak radi melú, pokiaľ majú slinu vrelú. Veselo si nalievajte a na mňa sa nedívajte. By vás ono rozožialo a do tanca rozdýbalo. Toto je ono. Chlapi, ponalievame si po jednom. Čaj, naliejte dá. Ponúkni ďalej. Ponúkni. Dáme aj najdu bandaričkovi, nech mu lepšie pasy idú. Aj niektoré tebovi. Kedy môžete, chyťte si. Ale poháček som myslel. Vám nesiem tento malovaný koláč, aby z neho jedol družba i zváž. Ružičkám ružičky, svadobníkom kôštičky. Družbovi a starejšiemu, tým dvom polovičky. Hej, pán starejší, čo mi poviem? Hej, čo má dievča vyše kolien. Ešte vyššie. Hej, Pobožka frajeročka. A na čo sa ty za mnou vláčiš, keď mi ani neopáčiš? Na čo sa ty za mnou vláčiš, keď mi ani neopáčiš? Poď. Ani večer ráno, jaký si ty sprostý Jáno. Ani večer
išla na pec a ja za ňu, spadla z pece a ja na ňu. Sú tie kedysi hore vykasala, biele vočky ukázala. Sú tie kedysi hore vykasala, biele vočky ukázala. A ja mladá, ja som rada, že mi cecky rastú. A tá moja putulienka nemá doma gazdu. Nechytaj ma za kolienka, tam sú samé kosti. Ale taký trocha vyššie prídeš do radosti. Nevedela, kde ho mala. A prstom si ju namatala. Keď ho našla, zasmiala sa, že ona má kočeravú jako krása. Keď ho našla, zasmiala sa, že ona má kočeravú jako krása. Čo sa stalo v tej našej dedine? Čakám slnko tári, olúbel pravec lastovičku na suchom konári. Ja som sa im díval, ako s rostom kýval. Počkaj, pravec, ty od dvora, pôjdeš do tábora. Ja som sa im díval, ako s rikou kýval. Počkaj, pravec, veľký samec, pôjdeš do tábora. No dobre, sme sa najedli, no a ja si skrypili páni. Či nám by sme si mohli zatancovať? Raj! Ešte sa nevzdá. Poďme teraz. Adýka. A naozaj, no chlapi, toto je ženská robota. Poďme mi do komory na pár vína. Aj mladý zač, poďme. Hej, ženy, poďme k čepu. Hej, nech konope všetky trepu. Hej, však som sa ich natrepala. Hej, nech som sa ja vydať mala. Vydala mamka, vydala dceru do cudzej krajiny.
sadnem si na váš bielý dom, na bielu láliu. Keď vyšla mati, Petržlen bratí, začala zháňati. Hej, hešu, hešu, vtáčkovia vraní, z tej bielej lálii. Hej, hešu, hešu, vtáčkovia vraní, z tej bielej lálii. Ja som ju mamka, ja som ju stiala, aj som polievala. Po mne sa mamka, lalia ujala. Po mne sa mamka, lalia ujala. Čiaže budeš, dcera moja, Janičková mladá žena, jak ho budeš volávať, poď Janíčko, poklad zlatý. No, zavolajte mladého muža z komory. Už vám unesem, tu ho máte. No, Janko, dobre si obzri svoju mladú ženušku, ako sa ti viacej páči, od predku alebo od zadku? Od predku. No, Monika, keď sme si to začerpili, tak si ešte s tebou zatancujeme. Keď som sa ja vydávala, bol to svet. Mala som ja sukienečku samý kvet, ale samý sukienečka zobrala, kde vo kvietok sama diera zostala. Ale samý sukienečka zobrala, kde vo kvietok sama diera zostala. Nevedela, čo má robiť, keď prišli. Začala si pod košielkou chytačky. Pochytala pod košielkou kekeru, aby mala kúštik mesa k veseliu. Pochytala pod košielkou Hej, ženy, gazdine, máme mi to ale pekné veselé. Máme však od samého obeda, ak sme sa to narobili. A či už sme už aj nevestu začepili. A mali by sme si aj vyzatancovať, ozaj, je taký našich chlap. Nevieš, že vyšli do komory? Budú vyzerať. Mala som milého, čo sa mi šíbal. Pre nešťastné myši k nám nechodieval. Chytila ho za ručku, previedla ho cez lučku. Milý môj, tu mi stoj, myši sa neboj. Previedla ho cez lučku, chytila ho za ručku. Milý môj, tu mi stoj, myši sa neboj. Erika, počúvaj ma, ty si taká veselá. Ja som vám nebol. No ja neviem prečo. Asi, nie si tu s mužom. Chcela som ti aj volať čo povedať. Hovor, že kde máš Ďura. Ani sa nepýtaj. Však sa ti taký načenka bol tiahne ďaťalka. Videla som. Ani na nohách nevládal stále. Videla som. Tak hneď po večeri som ti ho zobrala domov. Bakal do posteli a potom povyzliekala. Počkaj, povyzúvala. Čo ty ste, že čo bolo? Do posteli pozakrývala zuchlo. Zanka, ktorú som si vzala, už či sa ja veselila. A máš pravdu. Barbie, každá jedna žena tak urobila, že nám uravila. Poďme.
Hej, ženy moje, a koho to do nepereží si na tých tráglach? Lepšie sa pozri a uvidíš, však je to tvoj Ďuro. Čo? Môj Ďuro chrápe. Však som ho zamkla, sem som zviela kľúč a ty by čo? Eržika, pozri, kde máš ten kľúč. Ty počúvaj. Počúvaj. Keď som ťa išiel okolo tej komory, No. tento môj kmotrík začal sa ošmietať, obkytkávať. Reku, čo tento kmotrík vlastne? Vtedy mi musíš zobrať ten kľúč. Mala si si dať lepší pozor. Máš pravdu. Vážení veselníci, prinesli sme vám sem tohto hriešnika a zradcu, ktorý bol s nama spolu na veseli. Spolu s nama pil víno aj pálené. Spolu s nama sa aj opil, tak ako aj my. Ale odišol bez toho, aby sa bol od nás rozlúčil. No, chlapi, ale chýbal by nám do partí. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme pre neho domov. Ideme a tu sme vám zbadali kurín. A vedľa kurína opäť taličky. No tak na tých taličkách sme odohrali sliepky, aj kohúta, oprašili sme si troška brka a potom sme išli do komory pre milého Ďura. Tam vám ležal duchnák. Tak sme ho spadli aj duchnák, praskli na taličky a tak sme ho dotrepali až sem. A tu je. No, chlapi, ale zistíme, či ešte spí, alebo je už hore. No? Ďuro, vstávaj! Čo ma budíš? Čo sa stalo? Ďuro, takáto hamba, čo si to spravil? Už sa aj brž domov. A nie je nikam. Takáto hamba. Na čo domov? Ďuro sa prehrešil, zradil partiu a za to musí pikať. Čo vy na to, chlapi? Jaký trest si zaslúži? Ja by som bol za to, aby vypil ešte liter vína. No dajže! Ale to... Radšej nech vypije liter mlieka. Jaj, ľudia moji, však ona ani cítiť nemôže. Čo siete, ale sa mu celé roztrhlo. A už sa aj prác domov. Žiadne domov, tu sa bude pekne zabávať, tancovať. A ty s Ďurom takhle. No, akurát, a Gačia a bosí. Ďuro, tu máš to mlieko, dá, pozri, akú smatanku má. Vieš, aké je dobré, no? Daj si. Horké, jak oca. Dobre, že nech pán tak povie tancovať. A vieš ty keru? No však viem, keru. Korhela je muža mama, jaká by som mala. No, hrajte. Jak tak pozerám, tak ten Ďuro zaskudený. Zás nám odišol. Nevadí, ale doviete aj dobehol domov. Však trest už dostal. A aspoň si zapamätá odteraz, že víno a pálené a najlepších kamarátov je hodno opúšťať to najlepšom. Pravdu hovoríš. My si ešte zaspievajme a potom pomaly pôjdeme domov. Žiadne domov! My ideme
A ženy nejdu prvé. Asi bolo zemetrasenie. Nepôjdeme domov až ráno, až ráno, až ráno. Nepôjdeme domov až ráno, až bude deň. Pôjdeme do pivnice, Feketovej do pivnice. Nepôjdeme domov až ráno, až ráno, až ráno. A nepôjdeme domov až ráno, až bude deň. Nepôjdeme domov. Nerada nás vidia, zrazí ma pohári, okolo nás chodia. Svadba trvala až do skorého rána, domov sa odchádzalo, keď už svitalo. Po skončení svadby si každý host odnášal domov výslužku. Na stoloch boli kúsky vysokej torty, koláče a torty rozkrájané na toľko kusov, aby si jeden diel mohla vziať každá rodina. Rodiny dostali pálenku a mládenci aj fľašu vína, aby im cesta domov ľahšie ubiehala. Domáci pri vyprevádzaní hostí hovorili: odpustite nám, ak sme sa niečím previnili. Znamenalo to: prepáčte nám, ak ste s niečím neboli spokojní. Svadba sa skončila, ale nie celkom. Nasledovalo ešte malé veselie. Malé veselie, tak sa nazývala hostina, určená pre svadobných rodičov, mladý pár, gazdiné a pre všetkých, ktorí mali na svadbe rôzne povinnosti. Varili alebo obsluhovali. Ak bol sobáš v utorok, malé veselie bolo vo štvrtok hneď po svadbe, v každej svadobnej rodine zvlášť. Čo na záver o čakanskej svadbe. Čakanské svadby boli pekné, výchyrné, mali svoju atmosféru a zaužívané zvyky. Boli príležitosťou na utužovanie rodinných vzťahov, veď sa zišla celá široká rodina, zblízka i zďaleka. Svadbou vznikali aj nové rodiny. Rodinní príslušníci nevesty sa stali rodinou aj pre príbuzných ženícha a takto sa z Čaky pomaly stávala jedna veľká rodina. Svadba je svadba a každý musel ponúknuť len to najlepšie. Svadobní rodičia sa snažili, aby bolo všetko ako má byť, dobré jedlo, dostatok pálenky a vína a tiež výborní muzikanti. Ale hovorí sa, že každému nevyhovieš. Aj keby sa jedlá podávali na zlatých tanieroch, pálenka v strieborných pohároch a víno tieklo zo sudov potokom, ten, kto chce, chybu si nájde. A platilo to aj o svadbe, pretože na Čake sa bez klebie a ohovárania žiadna dievka nevydala a neoženil žiaden mládenec. A ja? Milí priatelia, vážení veselníci, spomínala som, že po sobáši mladý pár ponúka ľudí na ulici svadobnými koláčmi a pálenkou. Ale ako vidím, nestalo sa tak. Musíme túto chybu napraviť a preto poprosím nevestu, ženícha, družičky, družbu, aby poponúkali všetkých prítomných cukrovým a dobrou domácou čakanskou svadobnou pálenkou. A potom vás pozývam všetkých do tanca. Zavolali sme muzikantov až hen tam skúrali, aby ste sa mohli zabaviť tak, ako sa to robilo voľakedy na správnej čakanskej svadbe.
tým sú lepší. Myslím si, že všetci, a to viete dneska zhodnutí obrovský. Kúsok malého prekvapenia máme. Niekto mi vypovedne. Máme tu dosť hostí a máme tu nových hostí. Máme tu pani starostku z maďarskej obce Čív. Pani starostka. A zástupcov slovenskej enklávy, slovenskej národnostnej menšiny v jej obci. Dúfam, že spolupráca našich obcí bude tak dobre a zábavná, pre všetkých prospešná ako dneskajší krásny večer. Takže ja by som ešte privítal našich nových hostí z Tamodiel z Kurali. Je to skupina Kuralárka, ktorá vám bude hrať do tanca. Nech sa páči, dobre sa zabávajte a nezabudnite, o čom spievali. Slušní ľudia chodia len po svete domov. Krásny večer. Toto krásne čakanské veselie pozvali. Zďaleka sme prišli, doť až z tej Kurali, že by sme vám do tanca veselo zahrali. Vy sa veľa neondejte, vaše krásne partnerky poriadne v tanci vyzvrtajte. My vám budeme hrať, dokiaľ budete vládať tancovať. A že by sme na vaše zvyky naviazali, zahráme vám jednu krásnu pieseň pre snúbencov, ktorí sa touto pesničkou poďakovali svojim rodičom. Pokiaľ ste nás vychovali, pri nás ste nikto ráďali, pokiaľ ste nás vychovali. Muzika začína hrať, musím sa vám poďakovať za výchovu.